Spoznajte Akadémiu železničnej spoločnosti Slovensko a nazrite do sveta železničných odborníkov. V sobotu 15. februára od 8. do 13. hodiny sa v priestoroch ZSSK Akadémie na ulici Zelená 2 v Martine Priekope uskutoční deň otvorených dverí. Na 2 poschodiach na vás čakajú špeciálne odborné stanovištia. Na prvom spoznáte možnosti duálneho vzdelávania v oblasti rušňovodíctva a elektrotechniky, zoznámite sa s prácou elektromechanika a vyskúšate si virtuálnu prehliadku hnacích vozidiel. Na 2. poschodí sa dozviete viac o práci zamestnancov prvého kontaktu, získate informácie o voľných pracovných miestach a benefitoch a uvidíte, čo obnáša práca vlakvedúceho či osobného pokladníka. Ak po prejdení stanovíš nazbierate všetky pečiatky, môžete sa tešiť na špeciálne prekvapenie, čaká na vás tematický darček. V rovnakom čase môžete navštíviť aj deň otvorených dverí na partnerskej strednej odbornej škole dopravnej, ktorá sa nachádza na tej istej adrese. Príďte sa presvedčiť, ako vyzerá budúcnosť železničných profesí a staňte sa jej súčasťou. Železničná spoločnosť Slovensko, držíme Slovensko v pohybe.